Ja zostanem doma. Ahoj, čau. Ahoj, čauko. Daj mi to, Maťko, na zadné. Ja nejdem. Daj mi to, Maťko, na zadné. Benjamin, dúfam, že... Ahoj, Maťo. Počkaj, Čo ste spolu telefón dosiahli? mi daj sem. Priznám sa, že áno, ja som na rozdiel od väčšiny tých hráčov neabsolvoval Európsku ligu, čiže od posledného súťažného zápasu niekedy som má pre úplne 2,5 mesiaca. Ten výkon na začiatku nebol dobrý, postupne sa to zlepšovalo a rozhodujúci zápas, o ktorý všetkým išlo proti Lotyšom, už to vyzeralo tak asi, ako sme si to všetci predstavovali.